No a potom som vymyslel perfektný drink, taký môj. Šimonová nálož. Všetky baby boli z toho úplne hotové. Á, to si viem predstaviť. No, jasné. Čiže žiadne piňakolády, žiadne mochita. Nie, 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 všetky chceli Šimonovú nálož. Počkaj, tak, dobre. Počkaj. No. Čo si tam dal? Ochutnaj toto. Hop, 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 hop. Pozor. Čo, dobre, povedz. Ňam. Hej. To je Šimonová nálož? Nie, toto je originál. Je to Šimonová láska. Ochutnáš a chceš stále viac a viac. To si nemyslím. No vážne, nepochybuj o tom. Závislosť na prvý dušok. To je čo? Luka chystá muziku.